Ahoj kamaráti, Dnes sme tu dvaja, v rámci výzvy Ja versus kamera. pretože sa nám výzva už pomaly začína končiť, tak sme si povedali, že dáme takýto kolab, aby sme si jedno video ušetrili. Áno, je to náročná výzva, ale o to poučnejšia. Presne tak, práve sme sa rozprávali s Frankim, že čo sme sa naučili počas tejto výzvy a je toho kopec. Ja za seba si asi najviac odnášam schopnosť sa rýchlo rozhodovať, pretože díky tejto výzve som zistil, že nie je také dôležité urobiť správne rozhodnutie hneď, eventuálne je to dobré, ale je dobré urobiť rýchle rozhodnutie, ktoré teda každý deň je treba spraviť, keď to video ide von, že ako bude vyzerať, čo budem hovoriť a ako to bude. Práca pod tlakom je neuveriteľná, pretože z teba vie vytiahnuť to dobré. To vlastne, že jak sa hovorí, pod tlakom vznikajú diamanty, tak toto je to isté. Vlastne tým, že každý deň trénujeme a že si tlačený do toho výkonu, tak proste musíš to dať. Není šanca to nedať. Zatiaľ je zo mňa síce iba tuha do ceruzky, ale raz aj ten diamant. Jedného dňa bude z grafitu aj ten diamant. No ja som sa naučil práve toto. Aplikovať do praxe taký systém, ktorý som ti dnes vysvetloval, že ako postupne od jedného slova cez vetu urobiť príbeh a za veľmi malú časovú jednotku prípravy dokázať urobiť väčšiu časovú jednotku výstupu, pretože je to dôležité práve v tejto výzve, kde každý boží deň musíme robiť tie videá a bolo by náročné nad každým stráviť, 3 hodiny prípravy. Presne tak, je treba optimalizovať veľa vecí a je treba nájsť cestu, ako proste to tempo zvládnuť, aj keď teda mesiac je celkom dosť. Je to dosť. No Martin, a čo plánuješ? Čo plánujeme? No rozprávali sme sa o tom, že mesiac je dosť, ale možno taký týždeň by mohlo byť zvládnutelné pre viacerých ako takých extrémistov, ako sme my. No a plánujeme ďalej určite pokračovať v takýchto aktivitách, odovzdávať naše skúsenosti a vedomosti ľuďom ohľadom toho, ako stať pred kamerou a ako teda zvládnuť aj tú kameru. Určite. Všetko sa dozviete, ak náhodou naši kolegovia v rámci výzvy už šípia, že by sa im mohlo chcieť do niečoho s nami, tak určite napíšte do komentu, prípadne do správy. A pre vás ostatných, čo sledujete videá moje alebo Martinové, zostaňte naladení, pretože určite sa v čase prihlásime s niečím super. Presne tak, budeme sa na vás tešiť a majte sa a vidíme sa zajtra pri videu. Aha, zajtra, ja som Ešte posledné video. Nevadí. Teším sa, zajtra spravíme bombu, majte sa krásne, ostaňte zdraví, hraví A šťastný. Čau.